Športovci z projektu Active Life nám dokázali, že spojiť vášeň pre beh s dobročinnosťou je možné. Výťažok z podujatia Marelli Beh v Zoo poputuje priamo obyvateľom zoologickej záhrady v Košiciach. Dlhá trať 7 km, krátka nejakých 2,5, všetko kopčeky a vidia ozaj rôzne zvieratka. Myslím si, že aj tie výhľady stoja za to, pretože ozaj dostanú sa také miesta, kde štandardne nechodia. Je to také príjemné, také, že aj keď sú tie zvieratá, že keď sme bežali, že tu boli zebry, tam boli srnky, takže to bolo také spestrenie. 10. ročník tohto charitatívneho športového podujatia prináša aj novinky. Poprvýkrát sa môžete zúčastniť aj virtuálne. Stačí sa zaregistrovať a poslať fotografiu z vášho behu. Máme fanúšikov napred celým Slovenskom, tak je niečo vyše 550 ľudí a veľmi sa z toho tešíme a ďakujeme ľuďom. Tohto behu som sa zúčastnila už tretíkrát. Každý ročník som si naplno užila a samozrejme beh v Zoo je výnimočný beh. Na behoch Active Life je vždy výborná atmosféra. Ja som sa zúčastnila teraz prvýkrát a bolo to super. Rekreační bežci, ale aj tí, ktorí majú v nohách stovky kilometrov, využili rôznorodé prostredie, ktoré ponúka tento areál. Kopce boli pre mnohých výzvou, no v cieli čakala na všetkých zaslúžená odmena v podobe krásnej medaile. Kopce hore, kopce dolu. Dole to išlo ľahšie, mal som závažie, ale hore to bolo zaberak. Sú tu samozrejme aj profesionálni bežci, ako Jozef Urban, ktorý vlastne vyhral tento pretek, ale je to ozaj aj pre rodiny s deťmi, ktorí prídu, prejdú si tú krátku trať. Cieľom nie je, aby prebehli čo najrýchlejšie, ale aby sa zapojili, aby urobili niečo pre seba a podporili krásnu vec. Zo Zoo Košice, Klaudia Poprocká, Telke.